Volám sa Nicole Nejlová, mám 20 rokov a pochádzam z Popradu. Študujem prvý ročník na Univerzite Komenského v Bratislave, prekladateľstvo a tlmočníctvo so špecializáciou na anglický a nemecký jazyk. Ja som bola na prijímačkách aj na ekonomickú školu, aj na túto školu, nakoniec som sa rozhodla pre toto, lebo si myslím, že má to také lepšie uplatnenie v budúcnosti, keďže prekladateľov je asi menej ako ekonómov, dnes veľa ľudí študuje ekonomiku. Na súťaž Miss Slovensko 2015 som sa prihlásila, aby som vyskúšala niečo nové, mám rada výzvy, takže by som chcela niečo skúsiť. Takisto to očakávam množstvo príležitostí, možno aj do budúcnosti pre nás, všetky finalistky. Bojím sa asi najviac rozhovorov, ktoré budú tento rok v priamom prenose. Nerada rozprávam na verejnosti a napríklad ja mám problém s tým, že neviem kričať, iba keď ma niekto nahnevá. Napríklad dokážu ma vytočiť ľudia, ktorí niečo sľúbia a nesplnia to. Teším sa tak z tých sústredení, ktoré si všetky myslím si, že užívame. Je tu naozaj kopec srandy. Mám z ockovej strany. On má vlastne exotické korene až z ďalekej Ázie. Priamo z Afganistanu, nebola som tam ešte. Ani vlastne toho veľa neviem, lebo on tam takisto nežije. Bola som na Miss Tatry a na Miss Píša, to sú také menšie regionálne súťaže. Nemôžem to veľmi porovnávať, Miss Slovensko je asi taká najprestížnejšia a hlavne má to oveľa väčší rozsah. Ale bol to taký dobrý štart, kde som nabrala nejaké nové skúsenosti a verím, že ich teraz využijem. Pôsobím v modelingovej agentúre a vďaka modelingu som už precestovala niečo. Bola som vlastne pol roka v zahraničí, navštívila som Indiu, Miláno, Paríž a Dubaj. Páčilo sa mi v Miláne, aj keď som tam bola až 2,5 mesiaca, čo mi už potom bolo dlho a trochu smutno. Ale aj Paríž je veľmi pekné mesto a ja rada cestujem, takže sa mi páči všade. Keďže mám rada zvieratá, tak som chcela byť veterinárka. Len potom, keď som vyrástla, tak som zistila, že nemám veľmi vzťah k medicíne a k takejto profesii, čo sa týka lekára ani veterinára, tak som sa radšej rozhodla pre prekladateľstvo.